Na dvojke sa už schyluje k zápasu ľavou zadnou opravovňa žehličiek. To je štvrťfinále Ačkové. Posledné medzi tým sa uvoľnil klub číslo 1 a ten sa uvoľnil pre finalistov Bčka a to je čas pre výzvu, aby som vám pripomenul tú možnosť odpískať finálové a semifinálové a zápasy o tretie miesto. Samozrejme máme tu hlavného rozhodcu, ktorý bude pískať najdôležitejšie zápasy, ale tie druhé najdôležitejšie môže odpískať jeden z vás. A teraz je tá chvíľa, kedy sa treba prihlásiť, kedy treba prísť sem do stanu. Týka sa to tých, ktorí už nehrajú, pretože je na pláne Bčkové finále a to je prvý zápas, ktorý môžete rozhodovať. A ak sa osvedčíte, ak budete vybratí, tak dostanete aj finančnú odmenu. Toto všetko vďaka tomu, čo skúšame v spolupráci so Slovenskou volejbalovou federáciou. Na tomto turnaji prvýkrát takto skúsiť zapojiť hráčov, prípadne divákov. Máte možnosť naučiť sa niečo viac o pravidlách a
aj vďaka hlavnému rozhodcovi, ktorý tu je k dispozícii, ktorý vie vyložiť sporné body alebo pravidlá. Takže ešte raz, kto by mal záujem o túto novú výzvu, o túto novú možnosť, tak teraz je ten čas, kedy sa treba hlásiť tu u nás v stane. A ja poprosím finalistov Bčkovi, aby sa zatiaľ v úprave kurtu rozcvičili a pripravili. Dostanú tam rozhodcu delegovaného hlavným rozhodcom Janom Timkom. Prvého adepta, ten má bohužiaľ smolu, že je zaujatý, pretože hrá v finále a nemôže ho pískať. Takže ten odchádza s dlhým nosom, ale nevadí. To sa chytí plota a bude to dobre. Samozrejme, ak by si niekto zmyslel, že to tu zablokuje ako parlament a že keď sa nedočkáme rozhodcu, tak nič nebude pokračovať aj na veľkom omyle, lebo rozhodcov tu máme dosť. Takže zase naťahovať nás nemusíte, my dlho čakať nebudeme. Ešte dáme 3-4 minútky, takže ešte raz, kto by mal záujem pískať záverečné zápasy, niekoľko zápasov, treba sa prihlásiť tu v stane. A jeden z tých zápasov už o chvíľočku začne. Potom ešte samozrejme budú v ponuke dve semifinálové stretnutie, jedno mužské, jedno ženské a dve súboje o tretie miesto. Nekecať a hrať. Ale na sety máte 7-1.
vyhrávala. Bad Seeds, Rimše Plota, finálové dvojice v kategórii B u mužov. Sú na kurte, rozcvičujú sa. Posledná výzva pre tento zápas, nie je to úplne posledná výzva, čo sa týka tej novinky, ale čo sa týka tohto zápasu určite. Ak nikto nemá záujem zapojiť sa teraz a vyskúšať si teraz odpískať toto bečkové finále, tak máme pripraveného rozhodcu. No a toto je možno aj chvíľa, kedy už turnaje sú v dosť pokročilej fáze a na to, že viacerí z vás možno nevedeli, čo čakať od MBLT, neboli zvyknutí, či už hovoríme o stetoch do 15, so stropom alebo nejakých úpravách pravidiel, tak teraz už možno máte vytvorený nejaký obraz. A preto využívam túto chvíľu aj na to, aby kto bol s niečím nespokojný, spokojný, budem rád, keď sa zastaví za mnou v hráčskom stane alebo za nami, pokiaľ tu budeme viacerí a môžeme si rozumné veci rozumne prediskutovať. Ako od samého začiatku MBLT každý rok sa snažíme vylepšovať, čo sa dá. Tento rok poprvýkrát najvyššia kategória MBLT, to znamená Ačko, je homologizovaná ako B séria Slovenskej volejbalovej federácie. Sú to ešte do značnej miery rozdielne súťaže, ale je to prvý rok a v druhom roku to možno už bude mať bližšie k sebe. Uvidíme a možno aj vďaka vám. Takže, ak by ste mali nejaké námety, tak sú vítané. Mám zavolať pieskožrutky na štvorku, ale nezjedzte nám ešte všetok piesok, ešte budeme potrebovať aj štvorku. Super! Dobre, evidujeme niektorých adeptov na rozhodcov, ktorí ale ešte nemôžu pískať, lebo sa zúčastňujú turnaje aktívne. Nevadí, ešte budú mať príležitosť. Tento zápas finálový Bčka odchádza odpískať hlavný rozhodca Jano Týmko. Takže finalisti, pripravte sa. Ideme na to. Ale išla si pekne. Ty babi, skúste 6. Ale to bolo po smeči, čo vyprávaš, čo dávaš lopty zadarmo? Však si mečovala do teba s výplatom kolem toho. No dobre, to je jedno. Ale počula smeči. No a to hovorila niečo? Lopta! Počkaj, má! Ja, lebo však ja som sa hráte loptu.
Toto je jeden z príkladov, na čo je napríklad NBL-ka dobrá, keď sa pozriete na druhý kurz. Neviem síce, aký je tam stav, ale Peťo Kajan a Mišo Kurčík, ktorí možno pred 2-3 rokmi ani nechyrovali o nejakom beachvolejbale, ak sa mýlim, tak ma opravte, hrajú proti Ríšovi Nemcovi s Peťom Vargom a to, že sa dostali do tejto fázy, už to je zásluhou toho, že si to zaslúžia a vyradili napríklad dvojicu Demeter Vojkovič, takže gratulujeme chalani priebežne. Držte sa, tým nechcem povedať, že by som Fischerovi s Ríšom neprial. Ale vrátim sa k úvodnej myšlienke. Aj o tomto je NBL-ka. Trojka voľná. Počujem pre koho. A toto je z východu manažérky. Kto prehral na štvorke naposledy? Skúsime pozrieť do papierov, tie nám to možno povedia. Dávaj, nalievaj. A doplňame názov na pískaj. Dávaj, nalievaj, pískaj.